Toto video ti prináša Park3BA. Parkovanie tvojich motohračiek na novej revolučnej úrovni. Každá generácia má svojich automobilových hrdinov, ale je len málo aut, ktoré milujú všetky generácie bez rozdielu veku, pohlavia alebo krajiny pôvodu. A jedným z týchto aut je samozrejme aj Toyota Supra MK4, teda 4. generácie. A preto ma nesmierne teší, že na Volants TV vám konečne štvorkovú Supru môžem ukázať v celej svojej kráse. Nebo je to síce sériový, nedotknutý exemplár, ale to vôbec nevadí, pretože toto konkrétne auto má na sebe vkusné, pekné a hlavne funkčné úpravy. Na Volants TV konečne zaparkovala Toyota Supra 4. generácie. 5. generáciu sme tu už mali, to som bol konkrétne na jednom krásnom roadstripe na Grossglockneri. No ale tak som si hovoril, že štvorka, taká úplná klasika, by tu mohla raz prísť. No a ja tu zároveň vítam aj majiteľa, môjho kamaráta Dušana. Ahoj. Ahojte, ďakujem za pozvanie. Rozprávať vám o histórii Supry štvorkovej generácie, tak to by bolo asi nosením dreva do lesa, ale určite ste si všimli, že Supra tu nie je sama. Za ňou parkujem s môjim Lexusom SC300 a vy už z tých videí o tomto aute viete, že Toyota Supra 4. generácie a SC prvej generácie sú v zásade súrodenci, tak to môžeme nazvať? Môžeme to nazvať, hej. Čo bolo skôr teda, SC alebo Supra? Ja mám pocit, že SC. Takisto aj motory, aj podvozkovo to začalo Lexusmi. Toyota si tak otestovala práve tú platformu, aby nakoniec teda mohla prísť 4. generácia už vtedy úspešnej Supry. Odkedy máme túto 4. generáciu? Od 93. roku. A to sa vyrába 4. generácia. A to muselo byť asi celkom šok pre tých ľudí, že zrazu z tej hranatej veľkej Bol to lode... veľký šok. Inak Toyota strašne dlho naťahovala 3. generáciu. Ona už bola v tých posledných rokoch strašne zastarala, tak výzorovo dá sa povedať. Čiže tá 4. bol veľký skok. Aj sem, keď sme išli, tak ja som stále pozeral do spätného zrkadla, to auto je také široké, pri zemi, ako naozaj dobre sa na to pozerá. Ja som si zase užíval SC, lebo mám rád Soarery a SC, sú mi veľmi blízke a raz možno. Ale zaujímavé, že okrem teda tej spoločnej platformy zdieľajú strašne veľa dielov, napríklad aj brzdy a napríklad aj motor. Ale tu je asi ten hlavný rozdiel voči práve SC300, ktorá má atmosférický 2JZ, teda 2JZ, opäť radový 6-valec 3 liter. Ty máš v zásade tiež radový 6-valec 3 liter, ale trošku z iného levelu. A to je čo presne? 2JZ GTE, v tejto konkrétne je to bez VVT verzia, tá klasika. Tam je dôležité to písmenko T. GTE, čo znamená turbo samozrejme. O Toyoty G-čkové hlavy, hlavne to G je označenie hlavy, G-čkové boli vždycky performance. V ktorom roku začalo svoju pozemskú púť? To som povedal tak úplne kvetnato, ale kedy bolo vyrobené v zásade? V 96. Čiže to je prvý rok, kedy sa začali Supry prehupovať do faceliftových modelov. A v čom bol iný ten facelift? Mal som aj pred faceliftovú Supru, tiež štvorkovú, práve jednu z tých prvých z 93. A je tam veľa drobností v nárazníku, smerovky, bočné smerovky sú v blatníkoch, namiesto toho na tomto facelifte sú v nárazníku. Svetlá sú iné, aj európske modely, ale pred facelifty majú vnútra celé chromové. Tieto facelifty mali vnútra čierne. Ja ich mám streknuté do Piano Black už tie svetlá, lebo časom, ak sa nejedná tie európske sklené, tak ten Lexan a tie chromy vnútri už to ľubí vypraska, takže ja už ich mám trochu prestavané. Ten kríž, čo vidíme v nárazníku, to mali facelifty. V interiéri sú zmeny na faceliftoch, tam na palubovke, hlavne v okolí budíkov, tie sú iné. Pred faceliftom má také strašne také ploché a vlastne tento facelift tam má vystúpený ten klaster na tachometer, tačkomer a tak ďalej. Predface mal také tie gumové, také pogumované plasty. Jak niektoré Volkswageny, ono to potom časom nie so všetkým sa to ľúbi, ani s UVčkom, ani so svetlom, troška sa to šúpe a tak. Keby sme potom pokračovali ďalej, tak zadné svetlá sú iné. Na faceliftoch sú také krajšie. No, nám to tak príde, keď na to pozeráme všetci, že menej zastaralé. Keď si to človek dohľadá, tak predsa len tie staršie Supry majú také troška škarečie. No a toto tvoje konkrétne auto, je tu jedna zásadná vec, ktorú ste si už možno všimli aj z tých záberov, že je to pravostránka, to znamená, je to verzia nie pre európsky trh. Pôvodom je odkiaľ to auto? Kde ste sa stretli? Auto je japonský import do Írska, a kde som ho potom od importéra zase kúpil ja.
Prečo si vymenil tú prvú práve za túto? Akože v čom to bolo iné? Prvú Supru som si kúpil po vysokej škole, keď som skončil za všetky našetrené prachy, čo som len mal. A kúpil som si bezturbový automat. Ale stále nechápem ten hejt toho auta, lebo áno, ľuďom to nedá spávať, že je úžasná Supra, pozerajú na Supru a nie je to tá turbová verzia, alebo nie je to ten manuál. Ale ja som si v tých rokoch to auto neskutočne užíval a keby som mal možnosť ho kúpiť naspäť alebo možnosť kúpiť znova bezturbový automat Supru, tak by som to určite spravil. To je v zásade to, čo mám ja momentálne. Bolo to perfektné vozenie, nejakú tú chvíľku som ju mal pár rokov, ušetril som si nejaké peniaze a chcel som ju swapnúť na Twin Turbo. V tej dobe išlo strašné Arista, chudence sa rozoberali a ešte sa stále rozoberajú. Ono to vždycky bolo tak, že človek vedel, že to bude investičné auto, aj že to je investičné auto už v tých rokoch. Takže povedal som si, že možno by bolo fajn ju skúsiť predať za tie našetrené peniaze, dať dokopy s peniazmi z predaja a vlastne kúpiť twin turbové auto komplet. Dlho si ju hľadal, alebo to bolo v tej dobe ešte také, že dalo sa? Dali sa nájsť, ceny sa líšili, skôr išlo o to, že kupovať auto cez telefón na WhatsAppe, na Messengeri a pozerať nejakým spôsobom, jak to vyzerá pod autom a či je dobré, alebo z tých krajín sú tie auta také všelijaké. Bolo ich dosť, ale o tom nájsť ten konkrétny správny kus, kde sú aj kilometre a všetko. Tak. Bolo to ľahšie ako teraz, ale zároveň, lebo tých kusov bolo viac, ale zároveň to bolo ťažšie asi nájsť ten dobrý kus. Pôvodne bolo presne v takej konfigurácii, ako si chcel, teda že Twin Turbo, manuál, alebo? Nie. Auto bolo pôvodne Twin Turbo automat. Ja som mal skorej prevodovku, jak vlastne toto auto. Ja som mal nachystanú R154, tu môžeme poznať z Chaserov, zo Soarerov a z trojkových Super. Dával sa do veľa platformiem. Takže ja som si to celé vychystal, vyskladal a aktuálne tam je teda R154, je celá preskladaná, bola celá rozobraná. Sú tam nové synchrony, sú tam nejaké veci od Marlin Crawler. Snažil som sa už, keď ju rozoberám, tak ju predimenzovať do budúcna. Takisto aj spojku je tam sixpack keramika od Speku a jednohmotný zotrvák z 1EZ-ka. Predpokladám, že urobil si niečo aj s podvozkom, pretože to auto je pekelne nízko, hlavne v tom spätnom zrkadle. Aj na tej prvej, aj na tejto Supre druhej, čo mám, tak ja som ich mal vlastne úplne od stoku. Čiže to auto, na obidvoch boli iné kolesa, ale užil som si ich tak, jak ich poskladala Toyota. Táto mala dokonca Toyota a Bilstein, tam boli tlmiče, aj všetko brzdy, úplne celé auto som si užil, komplet stok výfuk, tam bol tichučký. Úžasné auto na dlhé trasy. Neskutočne drasticky sa menia tie jazdné vlastnosti toho auta a aj celý ten prejav úplne minimálnymi zmenami. Tam sú stále sériové ramená, stačilo vymeniť podvozok, aktuálne tam je HSD Monopro, rád by som HKS. To, že sú vrchné uloženia v unibaloch, neskutočne to je presné. Keď sa to troška pritvrdí, tak to auto úplne zmení charakter. Akože je to radosť šoférovať. A ty si aj robil niečo s motorom, ako vidím tam nejaké také minimálne zásahy, alebo si ho nechal v sériovom stave? Není to taká sranda, ak robíte Supry volakedy, lebo už tým, že to začína byť investičné auto, tak si človek dáva dvakrát pozor na to, čo tam kúpi. Keď je správny diel od správneho výrobcu a najlepšie ešte keby bol period correct, že z 90. rokov a tak ďalej, tak tomu autu práve to na hodnote zvyšuje. Len treba vyberať tie správne diely. Čiže na motore je veľmi málo úprav. Keď prišla, myslím, nejakú druhú sezónu, čo som ju mal, tak sa celý motor rozobral, preskladal sa na novo, pretesnil sa. Sú tam turbíny z Arista, je tam prvý a druhý dekat od Vivbicu, potom je tam HKS Carbon TI výfuk, Gredy LS Spec Intercooler Kit. Potom už len také malé úpravy, že ľahká baterka a tak. Tá baterka sa mi ináč páči, tá vyzerá jak z motorky. Ja si hovoril, že koľko si ušetril na baterke? 13 kg. 13 kg. 13 kg. Nechcel som presúvať batériu do kufra, veľa ľudí to robí. Ja som ju chcel nechať na tej pozícii, kde bola. No a ďalšia vec, že máš tam aj sedačku veľmi dobrú, to sme sa aj bavili, že či sa vôbec do nej zmestím, ale akože sadnem. Tam tiež koľko sa dá ušetriť reálne na takej sedačke? Aktuálne je tam Blitz kevlarová sedačka a váži nejaké 4 kg. Viem, že tie európske by mohli mať niečo okolo 20 kg. Ten kožený interiér, toto je taký látkový. Aj auto bude ďalej pokračovať takou odľahčenou tematikou. Všetko, čo sa nám bude robiť, bude gram po grame, kilo po kile, tak aby to bolo čo najľahšie. Tak a teraz sa pozeráme na aktuálny stav auta.
Čo asi prvé najviac udrie do očí je komplet karbónový predok, čo môžeme vidieť. Skladá sa z Ridox predného nárazníku, Ridox lípka, OM predných blatníkov, kapoty a dokonca aj vnútra svetel sú karbónové. Potom to postupne pokračuje do Ridoxových prahov. Celé to začalo tak, že ja som sa snažil na toto auto vytvoriť nejakým spôsobom heritage program, aby som zachoval tie diely aj do budúcna, lebo je to platforma, do ktorej sa oplatí investovať a tých dielov je stále menej, hlavne v tom second hand markete. Preto sme začali vyrábať formy, hlavne na blatníky a na kapotu a mali sme pokračovať vlastne sériovými prahmi a sériovým nárazníkom. To je to, čo ste videli predtým. Prahy, ktoré tam boli originál Toyota Aeroskirts, ktoré sú dosť vážené v Supra komunite, ale teraz tu nie sú. Teraz sa pozeráme na Ridoxové prahy a Ridoxový teda nárazník a lípko. Nejedná sa o žiadne teda napodobneniny, alebo že by niekde v polovici hrúbky bol laminát. Je to skutočne vakuovaný karbón. Stále sme sa snažili dosiahnuť čo najmenšie hrúbky materiálov možné, aby stále to ostalo štruktúrálne pevné. Keď si narátame všetky tieto úpravy, ktoré sú na prednej časti, samozrejme svetlá sú len estetické, ale keď si narátame všetky tieto úpravy, odľahčenú batériu a sedačku Blitz kevlarovú, ktorú mám v aute, tak to dokopy robí 50 kg na aute. Niečo cez 50 kg. Čiže skutočne nejedná sa len o pohľadový karbón, ale funkčný. Trebalo ho uzavrieť kvôli UV žiareniu, aby nedegradoval živicu a tak ďalej, takže sme to nalakovali. A medzi ďalšie úpravy na túto sezónu patrí Gredy Intercooler Kit, kompletný, čo sa tam nachádza samozrejme z Japonska. Mimo iné, ten Gredy Intercooler Kit je jedna z vecí, ktorá tak dlho, čo sme s Peťom boli dohodnutí, že toto auto natočíme a stále som tam mal pôvodný intercooler. Keď som auto kúpil, tak ne všetko bolo úplne stok a pôvodný majiteľ vymenil niektoré hadice, ktoré časom už teda ostali také zošuntele za modré silikóny, ktoré ja vôbec nemusím. Takže dlho trvalo, kým som zohnal nejaký dobrý špeciálny kit na to auto. Ja si na tých dieloch veľmi potrpím, lebo myslím si, že už len z úcty k histórii, z úcty k tým autám a tým, ako boli stavané, tak jednoducho moja filozofia je taká, tie auta stavať vždycky z tých značkových vecí. A na túto sezónu pribudla aj úplne nová sada kolies. Jedná sa o Workmeister S jednotky, trojdiely a nalimcoval som ich presne na kasnu, tak podľa môjho nejakého speku, aby to opticky vyzeralo. A samozrejme nemohol som to obúť do nejakej lokálnej značky, čiže z toho môjho presvedčenia sú tam samozrejme Yokohama A2 Neova. Moja vízia toho auta, alebo to, kam smeruje to auto, je to, aby tá Supra bola postavená tak, ako keby bola postavená jednou z upravárenských firiem z tých 90. rokov. Čiže ako keby ju postavilo HKS alebo Gredy, aj keď sa tam jedná o kombináciu dielov. Kolesa, nakoľko sú trojdielne, tak vždycky sa dajú krásne vyskladať na karosériu. Ale prečo vyskladať? Prečo som ich už neobjednal takto vo worku? Ja som kúpil jazdené kolesa z Japonska v nižšom speku, čo znamená, že mali také ako keby chudobnejšie, menšie límce. A rozobral som ich, nalimcoval som si ich na auto, preleštil som límce, spravil som barely, nechal som nastriekať stredy, čiže vyskladal som si z toho krásne kolesa a ušetril som nejaké peniaze, nestalo to takú bombu. Samozrejme nie je to zadarmo, ale za kvalitu sa v tomto prípade oplatí priplatiť. Keď som ich rozobral a priložil som lúček autu, tak som vedel presne, aký límec si podľa toho kúpiť. Čiže podľa toho sa objednávali límce aj na predok, aj na zadok, tak aby to pekne sedelo s tou karosériou. Samozrejme otázka, ktorá každého z vás napadne, je, že prečo aj zvyšok auta nie je karbónový, alebo kedy bude zvyšok auta karbónový. Všetko toto niečo stojí. Ten progres, ktorý vidíte na aute, aj keď časovo to bolo medzi videami veľmi rýchlo, ja som mal tie diely nachystané už 2 roky. Najprv som chcel, aby ste všetci videli tú Supru tak, ako bola spravená, čiže nejakým spôsobom OM+, a potom sa to za necelé 2 týždne celé preskladalo. Samozrejme, nemôže to auto byť komplet karbónové, toto nie je na to vhodná karoséria, lebo by som musel odrezať, odbodovať zadné blatníky a strechu a podobne. Čiže budúci plán s autom je taký, že odľahčiť, čo sa ešte dá v rámci časti auta, ktoré sú namontované na aute, čiže zadného kufra a nárazníku. Ale zadný kufor pri Suprách je veľká záľudnosť, pretože to zadné okno je diel, ktorý
aj v second hand markete stojí strašne veľa a je ich strašne málo, nedá sa už kúpiť. Preto je to troška problematické a z tohoto kufra určite nebudeme robiť formu, ale mám nachystaný kufor v Čechách, takže spravíme formu aj z kufra. A v neposlednom rade ešte asi každého napadnú dvere, ale znova vnútri vo dverách sú bezpečnostné prvky a tak ďalej, čiže tomu sa ja snažím vyhnúť. Ďalšia zaujímavá vec, čo si, už keď sme sa teda bavili o tom intercooleri a málo kto o tom vie, keďže internet hustí stále len upravené Supry na vás a málo kto si pozrie, ako vyzerá sériová. Aj mne sa párkrát stalo, že keď som bol na nejakej akcii, tak sa niekto pozrel do tohoto veľkého otvoru tu, uvidel tam chladič a povedal, že auto je bezturbové, čo by nebol až taký problém, ale pôvodné Supry z továrne majú chladič tu na tejto strane, intercooler, majú side mount intercooler, takže nie každá Supra, čo nemá veľký intercooler vpredu, je bezturbová, táto bola turbová a sériovo sa nachádza intercooler tu. Teba samozrejme ľudia môžu poznať aj z mnohých zrazov, pretože tam pravidelne zavítaš, či s týmto autom alebo s tým druhým, ktorý si možno potom neskôr predstavíme. Ale tá Supra už je taká stálica tej slovenskej scény, že veľmi často ťa tam ľudia môžu stretnúť. Bola chvíľu off. Minulú sezónu som sa na veľa zrazov nezúčastnil, ale túto sezónu už začínam byť znova aktívnejší a ukazovať sa. Tak minimálne môžem potvrdiť to, že tie auta sú stavané na to, aby sa s nimi jazdilo a vidím to sám na SCčku, keď to po nejakom, nechcem povedať, že mesačnom hiatuse, ale áno, častokrát ani mesiac do toho nesadnem a potom, keď naštartujem tú radovú šesku, tak sa tak akože dosť usmievam na to priblblo. Ale dnes nám aj počasie vyšlo, takže my sa ideme teraz previesť a poďte s nami sa pozrieť, že ako vlastne takáto jemne poladená Supra 4. generácie jazdí na našich cestách. Okno. Ten zvuk, to je brutál. To je akože prudko návykové. A nechcel ísť radšej elektrické auto? Keď tak na tým, že nie. Určite nie. Asi nie. Som si aj myslel, neviem prečo, ale tak mi to tak napadlo. Jaký štrkač v tom gufri. Musím povedať, že strašný nezvyk teraz, že ty máš všetko u seba a ja idem vlastne na svojej strane, ak som zvyknutý, ale nemám tu volant. Ty ho máš tam. A teraz, až keď sedím v aute, tak musím naozaj potvrdiť to, o čom sme sa bavili, ako dobre je ten interiér navrhnutý. Je to z môjho pohľadu jeden z najlepšie navrhnutých interiérov a kokpitov v histórii automobilizmu. Všetko je natočené na vodiča, ale že totálne všetko. A teraz, keď tu sedím ako spolujazdec, tak to vnímam dvojnásobne, tak pretože pred sebou mám len tento airbag, ale celá tá prístrojovka, vrátane toho stredového panelu, vrátane budíkov, vrátane ovládania, klimatizácie, rádia, všetko je na teba natočené. Ja ako spolujazdec v zásade by som nemal mať k ničomu prístup, jedine tuto mám otváranie okna. Tuto už vidím, že nejaký budík máš, miesto toho fukáru, to je nejaká tvoja úprava? Nie, to není úprava. To je práve jeden z rozdielov medzi pred faceliftom a faceliftom. Pred faceliftové Supry mali presne na tomto mieste digitálne hodinky a faceliftové majú takéto krásne chrono, alebo ak by som to, analogové, presne tak. A jeden z oznakov športového auta je napríklad to, že najväčší budík a najlepšie umiestnený je otáčkomer. Rovno pod očami ho máš. Mohol si všimnúť, že od tých 4000 sa začína to auto brať viac. To sú práve tie otáčky, kedy nastupuje to druhé turbo, lebo Supry to mali spravené ako sekvenčné dvojcestné turbo. Znamená to skrátke to, že to jedno turbo je úplne odstavené od motora, všetky plyny idú cez jedno, to máš cca do tých 4000 a potom načisto otvorí výfuk aj pre druhé turbo a vlastne fungujú spolu. Nie je to spravené tak, že jedno plní druhé, ale celý motor tlačí alebo roztáča jedno a potom celý motor roztáča druhé. Tak to je aspoň taký fejkový volant by som chcel teraz. No ale čo tu nie je fejkové na tomto aute, tak to je to, čo máme na zadnom kufri alebo na zadnom veku a čo vidíme aj túto zo späťákov.
to je to mega krídlo. Veľa ľudí, aj čo som videl, že sa ťa pýta na to krídlo a ti aj tak hovorí, že to už je moc, to je kolotočarina, to taký tuzing, ale... Ale krídlo je originál Toyota. Bola to príplatková výbava. Toyota robila úplne najvyššiu možnú, najviac nabúchanú Supru, ktorá sa volá TRD 3000, tedy ešte TRD bola vlastne závodná divízia. Pri príplatkovej výbave boli širokánske blatníky, iné nárazníky samozrejme a dva typy krídiel, teda TRD Type R krídlo a to je to, ktoré mám ja, ich strašne málo. Je to strašné ojedinelé krídlo na Supri, ale je originál Toyota. Čiže takto, jak to tam máme, takto inžinieri v Toyote vyrobili? Takto to inžinieri v Toyote vyrobili, krídlo je testované vo veternom tunele a takto ich montovali. Ďalšiu vec si všímam, že to auto je relatívne tuhé, tuto keď ideme po tom rozbitom asfalte. Ja ho mám nastavený tak, že je trocha tuhší. Pre mňa to ide ruka v ruke, lebo chcem, aby auto aj vyzeralo. Vždycky musí niekde človek spraviť ten kompromis, no pre mňa to je v tomto prípade trochu ten komfort. Tak toto, aké zvuky z toho idú. Mňa by bavilo toto auto už len kvôli tomu. Jak si to odfúkuje, jak to hučí, tak toto je paráda. Sranda je, že je to stále pôvodný továrenský blow ventil, len z továrne je zapojený ako keby na recirkuláciu, čiže vrácia ten pretlak naspäť do sania. A ja to mám vyblendované vlastne ten vstup do sania a mám ho spravený cez filtrik do atmosféry. Takže takto pekne si odfúkuje. Preto si odfúkuje tak nahlas, no. Ty máš v pláne ešte nejaké úpravy na tom motore spraviť, aby povedzme, že viacej koní alebo niečo agresívnejšie? Ja som sa vždy snažil to auto držať OM+, čiže čo najviac OM, aj motor, aj auto, karosériu, komplet všetko, jak sa dá, no sem tam ten spotrebný materiál, alebo jak by som to nazval, čiže tie tlmiče, intercooler, už predsa len je lepšie troška upgradenúť. Ale čo sa motora týka, každý, keď sa povie Supra, tak hneď prvé, čo si predstaví, je obrovské single turbo a milióny koní. Ale je jediné konkrétne jedno turbo, ktoré by som určite na toto auto dal a žiadne iné je z 90. rokov. Používali v tej dobe najviac responsívne turbo na RB26 a na 2JZ to bolo HKS T04Z. Má strašne ikonický zvuk, má ikonický tvar, má špeciálne lopatky, vtedy malo dvojité guličkové ložiska, čiže sa brutálne roztáčalo. Práve kvôli tomu zvuku, ale celý ten kit aj so zvodmi dodá tomu autu to, čo by to malo byť podľa mňa, no teda tá moja vízia z tých 90. rokov. A ty si vieš predstaviť, že by si toto auto za čokoľvek iné vymenil, predal, že čo by... Asi by veľmi dlho netrvalo, kým by som kúpil ďalšiu Supru. Čiže znova len Supra, áno? Pre mňa to vždycky bolo Supra a nejaké ďalšie auto k tomu. A keď si vlastne ty zistil, že Supra je ten tvoj dream car, že toto chceš? Asi od malička. Odjak živa. Čo sa mi na nich páči je to, že keď si zoberieš napríklad 34 Skyline, majú strašne veľa variant, či už motorových, podvozkových, tá šasy bola iná, ale Supra je vždycky len Supra. Či je to Enáčko, alebo Twin Turbo, automat alebo manuál, stále má rovnaké ramená, stále má rovnaké diferáky, stále má rovnaké podvozkové diely. Samozrejme, niektoré mali svor, niektoré nemali svor, ale to gro je stále rovnaké, že tá Supra je stále Supra. A samozrejme, najslávnejšia štvorková Supra na svete, tak to je tá z Rýchlo a zbesilo. Ale predpokladám, že u teba to bolo ešte skôr, ako tento film vyšiel von. Je to strašná sranda, že ja už odtedy, čo som sa dostal k jednému časopisu, to bola krásne rozpísaná štvorková Supra, boli tam krásne fotky, dokonca tam bola na jednej strane aj na poslednej strane Smokeyho Supra. Ten článok si vlastne písal ty. A po rokoch tu sedíme spolu v mojej Supre a natáčame video, to je neskutočný pocit. Ten článok vyšiel mimochodom už v zaniknutom časopise Autotuning a to bol rok 2000, koľko, 2, 3? Mám ho doma, môžem ti povedať. A ja ho mám tiež doma, mimochodom, doteraz si pamätám na ten článok, ako som ho písal, tak toto ma veľmi teší, že vlastne
aj takýto článok v tebe zapálil tú iskru, naozaj to nadšenie pre to auto. Veľa z týchto komponentov teda je aj v Soareri alebo v SC-čku tej prvej generácie, ale teraz sme videli vedľa seba tie autá a naozaj sme zistili, že ten rázvor pri SC-čku je hodne predĺžený a vidíš to na takých detailoch, ako napríklad miesto za prednými sedačkami, kdežto Supra má takmer opreté sedadlá o tie zadné, tak v SC-čku je tam ešte dobrých 15-20 cm naviac, kde aj reálne tých ľudí vzadu odvezieš a ich tam aj vozím reálne. Či sú to deti alebo nejakí známi, tak dozadu ich hodím a nikto sa nesťažuje, ale tu, keby si mal niekoho vzadu voziť, tak je to, no, neviem. Tiež slúži ku cti Toyote a Lexusu, že nespravili, povedzme, že len osekané SC-čko a tvárili sa, že je to športové auto, ako to majú dnes automobilky vo zvyku. Alebo opačne, že zo Supry neurobili luxusnú Supru SC-čko, ale sú to tak odlišné auta. Aj napriek tomu, že stoja na rovnakej platforme, že zdieľajú niektoré komponenty ako motory, prevodovky, tak nápravy. Presne, tak tá Supra je charakterovo úplne niekde inde. Ale je neuveriteľné, ja si všímam, ako sa ľudia pozerajú za týmto autom, či z okolo idúcich, alebo teda proti idúcich aut, alebo nejakí náhodní chodci. A toto auto stále aj po rokoch priťahuje tie zraky. Toto je auto, ktoré je instantne rozpoznateľné kýmkoľvek. Dnešná generácia síce z iného zdroja prichádza k týmto autám, ale aj malé deti to stále spoznávajú, už vedia, čo to je, že to je štvorková Supra. Toto je proste legenda, rýchlo a zbesilo. Na jednu stranu rýchlo a zbesilo spôsobilo to, že tie ceny, ako boli vysoké, tak ešte viacej akcelerovali hore. Pre teba je to dobré, lebo jednu máš doma. Predstav si, že by bolo hlavným autom 300 ZX. Bodaj by. Pravda je taká, že Toyota Supra 4. generácie bola vždy extrémne drahá. Aj ako nové auto, aj ako jazdené páročné. Na Slovensku sa v tých 90. rokoch predali, čo viem, tak 2-3 kusy. Z toho jedna červená bola v Košiciach, vieme, kto ju mal. Takže nie je to pravda, že len film by za to mohol. Film to len dokončil, to dielo skazy. Ale Supra bola vždy niečo extra. Pretože to auto dobre chodilo, dobre vyzeralo a dodnes vyzerá. A hlavne, pokiaľ sa tam človek nerýpal zo šrobovákov a nesnažil sa z toho vydolovať výkon, bola to klasická, spoľahlivá Toyota. Ono to pocitovo nie je samozrejme to najbrutálnejšie, najrýchlejšie auto, v akom som kedy išiel, ale je to jedno z najdramatickejších. To znamená, že ten prejav, to ako tie vnemy do teba idú a toto je tá pointa podľa mňa, že to auto ti dáva taký pocit úžasný na palube, že wow, môže byť elektromobil, aký chce rýchlejší, ale toto... Tak prevodovka je jaká kratučka. Toto asi nie je úplne séria, že? Ne, je to short shifter od americkej firmy Cube. Ale pekne to tam padne. Je veľmi presný. Keď som za volantom, tak úplne, že dokonalo si viem vychutnať to obtečenie prístrojovky okolo vodiča. Ono nie len, že prístrojovka, stredový panel, ale ešte aj tie bočné čauniene, oni tak pekne nadväzujú na tú prístrojovku. Ale sedí sa tu fakt, že výborne. Hlavne, samozrejme, ty si tam dal tú sedačku, ktorá je zas o level inde, čo sa týka spojenia vodiča s autom, pretože všetko vieš, čo sa ti pod zadkom deje, veľmi dobre. A výborný je ten otáčkomer rovno, čo mám pred očami. Akože ten je nejaký famózny. Inžinieri veľmi správne usúdili, že tachometer ten je ako, má podružnú funkciu v tomto prípade. A mám tu samozrejme aj tlak plnenia turba. Ty tu máš budík, ktorý odkazuje na tú automatovú minulosť tohto auta. Je tam stále prndl. Mám to na zozname. A ako je to so zháňaním diel na takéto auto? Lebo človek si povie, že Toyota, ono sa to aj predávalo v bežnej toyotiackej sieti aj v Európe. Vieš teraz prísť a kúpiť na toto diely aj v Toyote? Ako ktoré diely? Niektoré diely sú discontinued, že už sa nevyrábajú. Ale niektoré diely prekvapivo vieš kúpiť v Toyote. Mne sa podarilo čelné okno kúpiť v Toyote. Dávali sme dokopy jednu búranú Supru a veľa dielov sa dalo aj na tú zohnať v Toyote. Takže dokonca, čo je teraz novinka, čo nebola, keď sme sa púšťali do motoru, aby sme mu spravili ten overhaul, tak teraz sa dá kúpiť celý blok. Komplet aj s klukou,
z Toyoty poskladaný, s piestmi, s hodicami, všetko nastavené. Čiže máš full motor hotový. Áno, len na to osadíš hlavu. Tak priatelia, toto bola naša krátka skúsenosť s Toyotou Supra 4. generácie. Ja ti veľmi pekne ďakujem, že dnes sme sa teda mohli stretnúť, povoziť. A samozrejme pozrite aj Instagram Dušanov, pretože ty plno doplnkov na tomto aute si robil sám, pretože ty si profík na 3D skenovanie a tak aj výrobu tým pádom takýchto rôznych doplnkov. No a hlavne pozrite aj Instagram Volante, veď dávam fotky tohto auta. Mňa by celkom zaujímalo aj také porovnanie, že presadnutie z 5-ky sem do 4-ky a opačne. A možno aj porovnanie s 3-kou napríklad, s 3. generáciou. by to bolo fajn. No, takže ak máte Toyota Supru 3. generácie a chceli by ste ju ukázať na Volant TV, tak mi dajte vedieť. No ak by ste zatúžili samozrejme o takýchto okuliároch Volant TV alebo takomto tričku, ktorý má aj v japončine nápis, tak skočte aj na e-shop Volant TV, kde ich teda nájdete. Takže ďakujem veľmi pekne a vidíme sa pri ďalšom videu onedlho. Čaute. Majte sa.